týchto dňoch sa veľmi intenzívne zaoberám prácou v delegácii Európskeho parlamentu pre Balkán, ktorej som predseda. Pretože občania Albánska a Bosny a Hercegoviny vlastne stoja na prahu toho, že by mohli dostať možnosť cestovať do krajín šengenského priestoru bez víz. Je to veľmi živá otázka pre nich. My sami sa určite dobre pamätáme, keď sme nemohli cestovať do západnej Európy a čakali sme, kým sa vytvoria podmienky preto, aby sme dostali tento bezvízový režim. No a v tejto otázke pre uvedené dve krajiny Európsky parlament hrá veľmi dôležitú úlohu a vlastne dnes sa spolu podieľa na tom, aby zhodnotil, či občania týchto dvoch krajín budú môcť čoskoro cestovať a či ich vlády a parlamenty splnili všetky podmienky, ktoré dostali od Európskej komisie. Čoskoro sa v Bruseli zíde spoločná schôdza Európskeho parlamentu a predstaviteľov albánskeho parlamentu, ktorá bude hovoriť práve presne o tejto otázke. A s ohľadom na to, že ide o krajinu, ktorá je už členom NATO, ale nespĺňa ešte všetky podmienky preto, aby jej občania mohli cestovať do zahraničia, sa očakáva, že to bude veľmi dôležitá schôdzka. Zúčastní sa jej Európsky komisár pre rozširovanie, pán Füle, a ďalší významní predstavitelia Európskeho parlamentu. Tu by som chcel povedať, že parlament má záujem na tom, aby aj ďalší občania dostali možnosť a voľne sa pohybovať po Európe, osobitne mladá generácia, ktorá doteraz v balkánskych štátoch túto možnosť nemala. A v tejto súvislosti chcem potvrdiť, že Európsky parlament má záujem, aby proces rozširovania únie pokračoval a aby tento proces prinášal konkrétne výhody pre občanov ďalších štátov, ktoré sa stanú členmi únie.